Aj vás trápia zvýšené výdavky v rodinnom rozpočte? Finančná neistota a strach, čo bude zajtra? Premente svoje výdavky na príjmy. Ako to funguje? Predstavte si, že nakupujete bežné produkty do domácnosti tak, ako ste zvyknutí každý mesiac, napríklad drogériu. Predstavte si, že okrem zakúpených produktov získate zo svojho nákupu aj finančnú odmenu. Takže nielen, že nakúpite výhodnejšie, ale na svojom nákupe aj zarobíte. Ale to nie je všetko. Predstavte si, že o tom poviete svojim známym a priateľom, pretože chcete, aby aj oni nakúpili výhodnejšie. A len za to, že ste im to povedali, dostanete odmenu z ich nákupov na svoj účet. A to opakovane, z každého ich nákupu. Takto získané peniaze môžete využiť pri svojich nákupoch a nakupujete tak vlastne zadarmo. Alebo si ich môžete poslať na svoj bankový účet a zvýšiť si svoj mesačný príjem. Ale ani to nie je všetko. Predstavte si, že vaši známi urobia to isté a tiež to povedia svojim známym, pretože tiež chcú, aby nakupovali výhodnejšie. A vy dostanete znova odmenu aj z ich nákupov na svoj účet. Takže už nenakupujete len zadarmo, ale reálne zarábate každý mesiac a pomáhate tak svojmu rodinnému rozpočtu. Ale predstavte si, že to stále nie je všetko. Ku každému svojmu nákupu dostanete ako darček aj tokeny kryptomeny GCU, a to vo výške dvojnásobku vášho nákupu. Na čo vám to bude? Určite ste už počuli o kryptomene a jej finančnom potenciáli. My vám dáme kryptomenu zdarma, takže ju nemusíte kupovať. GCU tak môžete v budúcnosti predať za najvýhodnejšiu cenu a tak poriadne zarobiť. Pripojíte sa tak ku kryptorevolúcii bez toho, aby vás to niečo stálo. A čo za to? Nič. Registrácia je zdarma a bez záväzkov. Pripojte sa ešte dnes k našej komunite Bizio. Nakupujte inteligentne a premente svoje výdavky na príjmy.